Vianoci? Prišli ku vám koledníci, šťastia zdravia vynišovať, dobrú novinu vám priniesť a s vami sa radovať. Do hory dole sa válaši, či hory v tom našom salaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko tam. Pokoj a hojnosť lásky v rodine vám prajeme a k tomu i požehnanie pre celý dom nesieme. Čakajme, kam zamieri. Koním prišiel s pevom nôťu, sláva Bohu na nebi, na zemi, buď spokoj ľudu, čo ho vrúcne veleli. Do maštárky poďte pozrieť, dieťatko tam v jasličkách, v chladnej zime zavinuté iba v biedných plienočkách. Chcem to uvidieť.
zima netrasie. Maštali ich uvítali. Šťastná sveta rodina. Videli, jak matka s láskou božské dieťa objíma. Možno ani neviete, že traja mudrci od východu, ktorí sa prišli pokloniť malému Ježiškovi, boli vlastne štyria. Poznáme Gašpara, Baltazára a Melichara. Ten štvrtý sa volal Artaban. Keď sa z múdrych kníh dozvedel, že sa má narodiť mocný vládca celého sveta, zatúžil aj on sa mu pokloniť, preto predal svoj dom a celý majetok, kúpil 3 veľmi vzácne diamanty, ktoré chcel darovať novonarodenému Mesiášovi. Vybral sa teda aj Artaban na dlhú cestu do Palestíny. Na miesto narodenia Mesiáša však prišiel neskoro, pretože v arabskej púšti stretol nasmrť vysleného žobráka, ktorému daroval jeden diamant, ktorý mu zachránil život. Po veľkých útrapách dorazil do Betlehéma, ale svätí rodičia s dieťaťom už tam neboli. V meste práve vraždili Herodesovi vojaci malých chlapcov. A tak Artaban druhý diamant daroval chlapcovi, sirote, ktorému zabili vojaci oboch rodičov, lebo obraňovali jeho mladšieho bratčeka pred smrťou. 30 dlhých rokov putoval po tom kraji a hľadal toho Mesiáša. Unavený a vyslený sa vracia do Jeruzalema, kde sa práve chystalo Ježišovo ukrižovanie. Mudrc sa ponáhľal, aby sa aspoň v poslednej chvíli poklonil Mesiášovi a možno mu tým tretím diamantom zachránil život. Cestou ale prichádza aj o ten posledný diamant, lebo ho použije ako výkupné za nešťastné dievča, ktorému hrozilo otroctvo. A tak si pokľakne pred Ježišov kríž, sklamaný, že mu nemá čo dať a že ho našiel až tak neskoro. Ježiš mu hovorí: nebuď smutný, stretol si ma predsa už v zomierajúcom žobrákovi, chlapcovi sirote i dievčaťu, ktorým si zachránil život. Preto hovorím ti, ešte dnes budeš so mnou v mojom kráľovstve. A tak sa dostal Artaban do Ježišovho kráľovstva ako prvý, hoci bol posledný z mudrcov, lebo prví budú poslednými a poslední prvými. Prečistá ja
ukazuje nám lásku k Bohu, bližnému. Chudobné je, preto dary všetci svoje neste mu. I traja králi pri jasliach sa sklonili a svoje dary k dieťatku zložili. Každý z nás má v srdci poklad, čo mu môže dať, z darovania svojej lásky večnú radosť mať. Nebeské Jezuliatko, zdvihni svoje rúčky a požehnaj celý svet, bo bez tvojho požehnania šťastia lásky nie. Šťastie, zdravie, pokoj svätý vinšujeme vám. Všetkým ľuďom dobrej vôle, všetkým stvoreniam. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Vinšujeme vám tieto vianočné sviatky, Krista Pána narodenie, dobrého zdravíčka a na stôl chlebíčka, do duše radosti, do srdca svornosti. Aniel pokoja nech medzi vami prebýva a láska Kristova vo vás spočíva. Kristus raždajecia, slávime Jeho.